Čau, ja som Branislava, toto je kanál Brainlows. Dnes si preberieme jeden z ďalších pilierov, ktorým je jeden zo základných stavebných prvkov tvojho fungovania. Hoci od neho závisí každá bunka v tvojom tele, vnímame ho skôr ako pozadie nášho bežného života. Niečo ako nudný film pri scrollovaní Reelsok. V prvom rade musíme prestať vnímať slnečné svetlo ako len prostriedok na osvetlenie priestoru. Slnečné svetlo obsahuje informačný kód, ktorý pri dopade na sietnicu alebo pokožku aktivuje kaskádu reakcií, ovplyvňuje náš metabolizmus, imunitu, ako aj odolnosť psychického zdravia. Väčšinu dňa trávime v interiéroch s umelým osvetlením, ktorému výrazne chýba spektrálna dynamika slnečného svetla. Áno, a aj za toto platíš nekresťanskú hypotéku. Tento stav vedie k postupnému narúšaniu biologických rytmov, čo sa odzrkadľuje na našom kognitívnom výkone a emočnej stabilite. Sme ako keby odrezaní od hlavného zdroja informácií, aby naše telo vedelo vyhodnotiť, aký chemický proces má v danú chvíľu spustiť. Z pohľadu fyzického zdravia slnečné svetlo zabezpečuje základnú hormonálnu rovnováhu. Prirodzená expozícia slnečnému svetlu zabezpečuje syntézu veľmi dôležitých látok. Tento proces začína hlboko v bunkových vrstvách, kde slnečné svetlo aktivuje prekurzory dôležité a potrebné pre vznik vitamínu D. Vitamín D funguje ako silný imunomodulátor, ktorý ovplyvňuje veľké množstvo génov v našom tele. Bez tohto slnečného stimulu sa zvyšuje riziko metabolického deficitu, čo sa prejavuje ako znížená imunita a taktiež zníženie schopnosti regenerácie tkaní. Pre správne fungovanie tohto celého systému je nevyhnutná prítomnosť magnézia, ktorý funguje ako spúšťač pre enzymy, ktoré aktivujú hormonálny reťazec. Naopak, ak tento systém nefunguje úplne správne, naše telo stráca prirodzenú odolnosť voči vonkajšiemu stresu a chronickým zápalom. Výrazný prínos vidíme aj v oblasti kardiovaskulárneho zdravia a celkového uvoľnenia cievneho systému. Prirodzené slnečné žiarenie stimuluje uvoľňovanie oxidu dusnatého z pokožky priamo do krvi, čo vedie k prirodzenej optimalizácii krvného tlaku, ktorý sa priamo úmerne zvyšuje s mailami od kolegov z práce. Pravidelný pobyt na dennom svetle znižuje zaťaženie srdca, zlepšuje prekrvenie organizmu, vrátane mozgu. Okrem toho, infračervená zložka svetla preniká hlboko do tkaní a prostredníctvom tepla zlepšuje prietok krvi kapilármi. To znamená, že tvoj systém dokáže transportovať kyslík a živiny k bunkám oveľa efektívnejšie. Z hľadiska psychiky je svetlo tým najsilnejším regulátorom, ktorý máme k dispozícii. Hneď po ránom prebudení slnečné svetlo posiela signál do suprachiasmatického jadra. Tento impuls definuje tvoj biologický čas a nastavuje produkciu neurotransmiterov, ktoré určujú tvoju náladu. Slnečné svetlo je zodpovedné aj za serotoninovú stabilitu v tvojom mozgu, čo je kľúčové pre tvoju emocionálnu stabilitu a napríklad zvládnutie cesty do práce v raných zápchách. Ak mozog nedostáva tento signál v dostatočnej kvalite, spôsobuje to narúšanie emočnej regulácie. Serotonín nie je len o dobrej nálade, ale aj o tvojej schopnosti ostať pokojný v stresových situáciách. Dôležitým faktorom je aj kognitívny drive a dlhodobé sústredenie. Slnečné svetlo nepriamo ovplyvňuje dopaminové dráhy, čo zvyšuje ostrosť myslenia a taktiež schopnosť efektívne riešiť komplexné problémy. V priestoroch s dostatkom slnečného svetla ľudský mozog vykazuje vyššiu efektivitu ako v interiérových priestoroch s umelým osvetlením. Slnečné svetlo totiž udržuje neuróny v stave optimálnej bdelosti. Okrem serotonínu a dopamínu, slnečné svetlo spúšťa produkciu proopiomelanokortínu. Jednou z týchto látok je aj beta-endorfín, ktorá po expozícii na slnečnom svetle sa uvoľňuje, navodzuje pocit pohody a potláča chronickú bolesť. Tento systém je výsledkom evolúcie, ktorý odmeňuje náš organizmus za pobyt na slnečnom svetle. Zásadným aspektom nášho psychického zdravia je riadenie umelého osvetlenia vo večerných hodinách. Bližšie informácie o tejto problematike a ako to celé funguje nájdeš v epizóde o spánku. V skratke, nedostatok melatonínu vedie k narušeniu regeneračných procesov v mozgu. Pre dlhodobú stabilitu nášho psychického zdravia je nutné dodržiavať kontrasty jasného svetla počas dňa a úplnej tmy počas noci. Tento rytmus umožňuje nášmu nervovému systému striedať fázy vysokého výkonu a hĺbkovej regenerácie. Svetlo je potrebné vnímať ako neuroprotektívny štít, ktorý chráni tvoj mozog pred starnutím. Určité zložky svetelného spektra dokážu stimulovať procesy priamo v neurónoch. Toto svetelné spektrum sa nachádza najmä v prirodzenom slnečnom žiarení a v moderných LED svietidlách jeho žalostne málo.
Bez tejto regeneračnej zložky dochádza k oslabeniu synaptickej plasticity, čo vedie k zníženiu schopnosti učiť sa a prispôsobovať sa novým veciam. Skrátka, na zlepšenie fungovania tvojho organizmu potrebuješ slnečné svetlo. Tak pokús sa čo najviac času tráviť v exteriéri. Návrat k prirodzenému režimu je tvoja najlepšia investícia. Presný opak tvojho kryptoportfólia. Tak vybehni von, užívaj si život a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čaute.